Vlogger, čaute, ja som Tusim a so mnou tu je Týmka Čus. a vítam vás pri tutoriáli, ako si nahrať obrazovku Androidu a asi to funguje iba u Androidu, nepotrebujete na to žiaden root a je to ľahké úplne. Prvé, čo musíte spraviť, je si otvoriť obchod Play alebo hocičo iné, čo vy máte a napísať, že Mobizen. A keď máte Samsung, tak si stiahnete Mobizen for Samsung. Keď nemáte Samsung, tak si stiahnete Mobizen Game Screen Recorder. Ale môžete to aj pre Samsung, to platí. Tak prvé, čo sa môže. Je to úplne úžasná vec. Keď si dáte toto tu, že Recording Performance, tu si môžete všetko nastaviť. Je to len na 2,5 Mbps. Hej, a FPS-ka mám 30, viac sa tu nedá. Je to super a úplne niečo úžasné. A tu si môžete takto poupravovať. A keď chcete nejaké video, no tak tu máte record screen. No a ak si to spustíte, dáte Start Mobizen a potom si tam musíte urobiť e-mail a tak, ale musíte to presúvať. Dáte record screen a potom už tu budete mať takéto tu. Vám sa vyhodí také M-ko na obrazovku. Kliknite na ňo a tam hore máte takú kameru, tam kde ja mám toto kódku. Na to kliknete a to vám začne odpočúvať 3 sekundy a to znamená, že už sa vám to potom akože vám začne sa potom to akože točiť video, ale musíte dať, že tam zaháknúť niečo a spustiť. Hej, ale potom dáte a potom tu máte takú, že stopku, toto je 2, stopne. Môžete si to tak stopnúť, že som to teraz stopol a tak proste, môžete si urobiť screenshoty, napríklad zapnem hru Minecraft, hej, tu môžete vidieť. A mám sexy, a vidíte, nahráva to v pohode, bez sekania, super. Ale ešte ďalšie výhody. Tu keď si dáte, no poviem vám, kde to, tu máte record screen a vedľa toho máte 3 palíčky. To si dáte a tu máte edited video. Tu máte video nejaké, na neho si kliknete, a tu môžete si ho vylepšiť, pridať ku nemu hudbu, zostrihať, premenovať a tak proste. Nie je to vôbec ťažké, je to úplne ľahké. Nahrávam to v poriadku obrazovku. Môžete vidieť, mne to nahráva úplne v pohode, bez problémov, žiadne problémy ešte som s tým nemal. Tak a môžete vidieť, že vám to všetko nahraje. Nahraje vám to aj video na YouTube. Môžem vám to ukázať. Musíme počkať, kým sa nám nezapne YouTube. Ale tu si pozrite. A tu si môžete vidieť. Tu sú moje videá, hej. Dám moje najnovšie video. Takže vlogger, čaute, ja som Maxton a vítam vás pri ďalšom videu a v pohode. Teraz mi tu vošla kršná, jemine. My s Timeu sme sa skoro pokadili, hejže. Tak. A proste vám to v poriadku nahráva. Link vám dám do... No, netreba link vôbec, lebo keď vám ide obchod Play, tak si to môžete v pohode stiahnuť. V pohode, bez problémov. No si to môžete premiestňovať na plochu, to je super. Daj to naspäť, ako predtým bolo. Spojené. Tak to nechaj. A tu ti netreba toto somariny. Nám treba tu iba toto tu a obchod Play ešte. Aha, to aj nevadí. Tak necháme tu. Nevadí, super. Tak, to by bolo z dnešného videa všetko. Timea sa odzdraví najprv. Čus. Takže a ja teraz. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte like a odber, prosím. Dobre, takže čusaj, klusaj, maj sa. Čau!